Hej, vieš o tom, že prvých 7 rokov tvojho života bolo najdôležitejších 7 rokov v tvojom živote? V podstate všetko, čo sme prežili, čo sme cítili, čo nám bolo povedané, čo nám bolo ukázané, čo sme si vypočuli, chtiac, nechtiac, ako svedkovia, v podstate spracovávame po zbytok nášho života. V podstate voláme to také tie neprejasnené alebo neujasnené v podvedomí veci, ktoré máme zablokované, zachytené, ako keby také háčiky sme mali v tele a v srdci. A v podstate tým, keď niečo my spracovávame teraz v našom živote, to je jedno, či je to 20 rokov dozadu, neskoršie, alebo 30 rokov neskoršie, 40, 50, 60, stále my prechádzame tými blokmi, stále na ne narážame a v podstate nevieme to úplne všetky nejaké situácie spracovať priamo, ako by sme chceli.